utekol si mi. Utekol som. Ty si mi odpovedal tak To je moja politicky. obľúbená disciplína. Ty si mi odpovedal tak politicky, ale teraz zabudni, že si politik. Normálne sme tu jak dva chlapí, ty si proste muž, čo má deti a ty si predstavíš, že nejaký iný muž chce proste zle tvojim deťom, chce im dať do basy nespravodlivo otca, ty nemáš v sebe, vieš, to je ľudské mať voči tomu proste zlosť, nenávisť. Je, ale... Máš chuť proste niekedy keby ich niekto, uškrtiť. nie som ten typ, dobre? Musíš si rozdeliť dve emócie. Jedna je, keby si videl niekoho, kto chce ublížiť tvojim deťom, tak je ti to jedno. V tej chvíli ti je fyzicky, je ti jedno, čo sa tebe stane, proste v tej chvíli ho buď zlikviduješ, alebo robíš všetko preto, môže byť silnejší, aby si vlastne môže byť za to stíhaný odsud. Ale ak niekto ubližoval mne, tak ja nemôžem byť plačko, som v politike, viem, akí to sú vlastne základní ľudia. Úbohí, malí, zakomplexovaní, väčšina z nich narastla na nejakú funkciu vďaka Smeru. To sú také typické káče. Veď si pamätám veľmi dobre, keď proste prosil Fica, aby ho nechal v Amerike, alebo aby ho poslal pri jeho, aby som povedal, nejakých problémoch do Maďarska. Ale dneska je to najväčší bojovník proti Ficovi. Čiže u mnohých ľudí, ktorí dnes pôsobia, Ivan Korčok, úplne ideálny príklad, sú malí a zakomplexovaní, lebo sami o sebe rozumejú tomu, že ich úspešnosť je závislá od toho, ako budú veľmi nadávať Ficovi. A tak sú postavení všetci.